Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Som v úvodnej kapitole menom intro. Jablko. La manzana. Zasa číta ako S, la je ženský určitý člen. Juan come manzanas. Je sa číta ako H, C pred O ako K. Takže Juan come manzanas. Juan je jablka. To S-ko nám učuje množné číslo. Ella es una mujer. Dve L sa čítajú ako J, je ako H, takže ona je nejaká žena. Juan come manzanas. Juan, to by mal byť asi Jano. Ale Juan. Maximálne Jakub, ale asi Jano. Takže Jano je come jablka. Manzanas. Él es un niño. On je chlapec. Medzi L a určitým členom mužským je rozdiel v tom, že L ako on tam má ten dlžeň. On je nejaký chlapec. Ty si chlapec. Tu. Tu. Eres. Eres. Un. Un. Nejaký, neurčitý člen v mužskom rode. Ty si žena. Ty si nejaká žena. Usted. Usted. To je vykanie. Vy. Eres. Una. Mujer. Usted es. Lebo eres znamená si. Usted es una mujer. Takže aj keď sa to berie ako vykanie, tak sa tam dáva vlastne je. Takže vyzerá to tak, že Španieli vlastne ako keby onikajú. Usted es una mujer. Usted es una mujer. A sme na konci.